Úplne ťa chápem. Tiež mám občas pocit, že potrebujem byť sám a ďaleko od všetkého, od všetkých ľudí. Proste vypnúť a nemyslieť. Čo bude, ako to bude a prečo to je tak, ako to je. Myslím si, že občas stačí proste byť a nehať veci iba tak plynúť. Ďakujme Bohu za vietor, že odfúkne len to, čo má. Ďakujme za chládok tieňom, vďaka ním oddychujem rád. Ďakujem Bože za lásku, čo si mi na začiatku daroval. Za zlé dni, kedy som